Vo veľkonočnú nedeľu 17. apríla v Kovačici organizované bolo štvrté derby nemeckých krátkosrstých stávačov, prvé na území obce Kovačica. O tejto kinologickej udalosti nám viac povedal Milan Nestorov, predseda klubu nemeckých krátkosrstých stávačov Kovačica, ktorý založili v 2021. roku. Máme jarný uzgojový ispit za mladých psov v rase, ktorú som povedal, nemecký krátkosrstný vtáčiar. O čo ide? Robí sa o tom, že dneska ispitujeme mladé psy starosti od 9 do 24 mesiaci. Prvo opúšťania psa sa hľadí, ako pes má kontakt s vodičom, s lovcom, ako koristí nos, ako koristí pretragu v samom teréne, aj ako reaguje na streľbu z pušky. Druh opúšťania psa sa postavuje na 150 metrov fazánska divľač v tomto prípade, ktorú dneska koristíme ako predmetnú divľač v tomto ispite. Aj vodič by mal na samý vetor, podľa vetra by mal naviesť psa, že by na tú divľač postavenú pes zastav, že by súdia videl samo to státia na divľač na fazána, aj ak divľač poletí, že by ocenil, keľko je ten pes mírny na polietania samo divľači, či krátko odíde, či odíde troška ďalej, keľko samý vodič uspie za ten krátky čas vrátiť aj tak. Kde máme fakticky ideálny, znamená, že nemáme pretežne mocný vetor, nie je veľmi teplo, je to rosa dosť, čo psovi koristí za samú pretragu, že by prišiel do divľači, že by mohol vykoristiť nos, aj nemáme padaviny, ktorá by smetala za divľač, že by ju nekvasila, že by pes mohol lepšie podľa toho aj robiť. Ja sa poďakujem pánovi predsedovi Jonášovi, že nám vyšiel do sústreta aj dal túto parcelu. Poďakoval by sa riaditeľovi, poďakoval by sa loveckému združeniu Livade, loveckému spolku Jarabica Kovačica, kinološkému družstvu Pančov aj kinološkému sávezu Srbii, že nám toto všetko dneska obezpečili aj dozvolili sami ispit držať.